Nazdar, ja som Braník z G-Marketu. Rád by som vám povedal niečo o inšpirácii. Priatelia, inšpirácia pre muzikanta je sakramensky brutálne dôležitá a vidím, že ňou trpí každý jeden člen každej asi formácie začiatočnícko-amatérskej, pokročilej. Pokiaľ nedisponujete nejakým hyper super talentom ako náš spevák Ivko Servus, tak potom tu mám pre vás niektorých taký zoznam, takých doporučení, ktorými sa aj ja sám riadím. Predstavte si človeka, muzikanta, ktorý je napríklad, vymyslím si, v Košiciach a hrá tam v nejakom klube, teda žije v Košiciach, hrá v klube, zahrá, dá si pivo, letí domov, príde tam pár ľudí, tak tie emócie z neho sú určite také podľa mňa vlážnejšie, ako keby ste stretli muzikanta, ktorý cestuje dennodenne, spí v dodávke, po hosteloch, zažíva každý deň nové a nové zážitky, stretáva nových a nových ľudí. Tak z toho človeka vyžaruje nejaký taký skill, nejaká taká skúsenosť, ošlehanosť a inšpirácia. On všetky tie svoje emócie, ktoré neustále do seba nasáva, dokáže neuveriteľným spôsobom potom pretaviť do tej muziky, čo sa samozrejme nedá povedať o niekom, kto sedí povedzme 8 hodín za kompom a potom ide večer hrať nejakú muziku. To je podľa mňa absolútny nepomer a žiaľ Bohu veľmi veľa ľudí takto funguje a samozrejme tým pádom čím je zaujímavá ich muzika? No ničím, podľa mňa. To je ako keby ste sa fakt bavili s niekým pri stole, kto cestuje a s človekom, ktorý chodí do práce a určite ten, kto cestuje, je živší, komunikatívnejší, otvorený a s väčším nadhľadom nad všetkými vecami v živote ako ten, kto sedí za kompom a ide sa najesť, zanadáva si na to, že zdražilo maslo alebo ja neviem čo. Takže to všetko je strašne dôležité v tej muzike. Cestovanie, tam stretávate ľudí, dejú sa vám veci. Ak mi chcete argumentovať tým, že nemáte prachy na cestovanie, pokiaľ ste študenti, tak ja neviem, skúste využiť prázdniny na to, že vyjdete za mesto, vyhnete prst a stopujete. Získate tým neuveriteľné skúsenosti, stačí vám 2 týždne cestovania. Zoberte si malé ukulele, na telefón si môžete nahrávať vaše zážitky alebo nejaké námety hudobné. Verte tomu, že spravíte nejakú pesničku. Ak nie, napíšte mi, zavolajte mi, prídite k nám do Sednice. Postaram sa o to, aby ste mali zážitky, lebo neverím tomu, že by ste za 2 týždne nenazbierali dostatok emócií k tomu, aby ste vytvorili niečo zaujímavé. Ten náskok pred tými kapelami alebo muzikantami, ktorí teda necestujú. To by pre vás mohla byť taká fintička, ako byť lepší nad ostatnými. Ak by ste si chceli skúsiť zahrať na ulici, to je ďalšia vec, tam vás to veľmi pekne vyboxuje, vyliská, ľudia vám ponadávajú, krásne dostanete od života do nosa a to je výborné, to každý potrebuje. Keď ku mne príde človek z ulice, tak sa chová úplne opačne ako človek, ktorý žije klasickým stereotypným životom. Ten človek si sadne, hrá, je jedno, či padajú kamene, alebo či chodia električky alebo kamióny. Proste ten je prierazný, priebojný, pretože pokiaľ sa neusmieva, nerobí show, tak nebude mať večer na chleba. To je jednoduchý princíp, ktorý si treba uvedomiť. A tí, ktorí chodia do práce, tak zase tam není taká tá živelnosť, tá dravosť. Ja mám osobne rád tú takú dravosť v tej muzike, takéto presadenie sa a je to podľa mňa vždycky plus pre každého, čiže vyskúšajte si to, je to strašne ale náročné. Tí ľudia určite zažijú peklo, ale to všetko sa tuto ukladá, potom to krásne môžete vypretaviť do muziky, takže asi takto. Pokiaľ by sa vám to nechcelo, tak skúste navštíviť nejaký príjemný koncert. Ideálne naživo. Pokiaľ si to pozrite z YouTube, takto za stoličkou, tak ako
Aj to môže byť inšpirácia, ale to považujem za už takú lenivosť. Takže treba navštíviť koncept, pre vás to bude mať oveľa väčšiu takú šťavu. Skúste takisto porozmýšľať nad silnými emočnými zážitkami. To znamená, predstavte si, že koľko strašné tony z pesničiek vzniklo z emócií. To znamená, ste sa zalúbili alebo ste sa rozišli, tých pesničiek je milión. No prečo? Lebo to je silná emócia, ktorá je pretavená do muziky a čím je silnejšia, tým je tá muzika zaujímavejšia a odlišná od ostatných. Tí, ktorí žijú obyčajný život, tak ťažko napíšu, to by musel byť super, hyper zázrak, aby napísali nejaký extrémny hit alebo obrovský talent. Pre nás, smrteľníkov, ja mám s tým veľký problém, tak hľadám teda nejaké také cesty iné. Keď tak skúste aj poriešiť napríklad nejaké zážitkové záležitosti, skok s padákom alebo si zajazdiť na nejakom kamarátovom rýchlom aute alebo motorke, to všetko vo vás rozpúta nejaký oheň, ktorý tomu môže pomôcť. No a možno, že pre niektorých takých odvážnejších a etnologicky ladených by mohla byť zaujímavým zdrojom inšpirácie a meditácie. To znamená úplne sa skľudnenie a hľadanie nejaké také sebarovnováhy, bežte do prírody, na vzduch, to vám určite pomôže. Určite vám nepomôže sedieť za kompom, pozerať sa nejaké tutoriály, ako sa čo hrá a ako čo kto neviem čo. Proste najlepšie vždycky ísť von medzi ľudí. Toto sú tie hlavné na mňa záležitosti. Verím, že vám to pomohlo. I tak napíšte. Všetko dobré.